34 za rocznicę tego powstałem w roku 1978, wyczekuję tento model. Pan Nowry urobił własne nakresy, własną konstrukcję. Použitý materiál je klej, 1,5 až 2 mm, váha tanku je 23 kg. Na toho je používaný 7 elektromotorov plus spalovací dvojtaktný motor 10 kubíci. Na ovládaní sa používa vysielač 7 kanálový, tak aby tento model počínal z realistický. O chvíľočku uvidíte. Toto je najväčšie show. Veľmi obľúbené. Poprosím si potlesk.